Čaute, dneska sme si pre vás pripravili s mojou ženou jednoduchý recept na nepečenú tvarohovú tortu. Budeme potrebovať mysli na spodok misky, želatínu, rozotierateľné 2 tvarohy, 1 hrudkový tvaroh, náhradné sladidlo, šťavu z broskyň a aj broskyne samotné. Vysypali sme 2 tvarohy, vlastne 3 tvarohy. A dali sme tam troška sukralózy a ešte sme priliali šťavu z broskyň. Teraz to Veronika troška premieša a ja zatiaľ idem nachystať želatínu. Keď je tvaroh so šťavou a so sukralózou vymiešaný, primiešame tam želatínu. Len som to na hovno vymiešal, tak to treba cez sitko preliať. Už to spolu len vymiešame. Keď už sme tvaroh so želatínou vymiešali, tak to postupne plníme do misiek. Pomedzi to môžeme hádzať broskyne. A takto vyzerá finálny produkt. Voilà. A najedia sa všetci.